Už neuveriteľných 15 týždňov ožíva na doskách, ktoré znamenajú svet, fontána pre Zuzanu, príbeh Zuzany a Olina, Peli a Vickyho či Maji a Picassa pozná hádam každý. Tieto romantické zápletky sa v zákulisí divadla stali skutočnosťou. V podstate áno, keďže tam je vlastne tam vzniká láska medzi Majou a Picassom. A vznikla naozaj v reáli. Magdu si všetci pamätáme zo skupiny PS, no jej nový priateľ je zatiaľ zahalený tajomstvom. Volám sa Adrián Gula, venujem sa herectvu a spojili sme sa vlastne, stretli prvýkrát na fontáne. Magda nám príbeh ich lásky rozpovedala detailnejšie. Adrián sa jej najprv vôbec nepáčil. A mal vtedy dready a mal takú obrovskú hlavu, ja som sa pozeral, toto má byť môj Picasso, preboha, nie. Názor zmenila, keď sa ostrihal. Stalo sa to počas divadelných skúšok. Od rána do večera sme čas strávili v divadle. Aj po skúškach vlastne niekde, že sadnúť si na kavičku a tak. A tak sme sa tak nejak zakecali a sadli sme si. Spolu sú už 3 mesiace. Zatiaľ som maximálne šťastná.